V nominácii do Soči sú aj traja hokejisti, ktorí sú momentálne na listine zranených. Gáborík, Višňovský a Sersen. Od zranenia slabín Michala Sersena v dueli KHL dnes uplynuli presne 4 týždne. Ja som ešte nikdy na olympiáde neštartoval a je to pre mňa taký veľký sen, aby som tam hral. No, splnilo sa mi to, že ma nominovali, ale bohužiaľ teraz ma limituje to zranenie. Tak ja pevne verím, že sa to dá dokopy a budem v poriadku. Súčasné pozitívum je to, že nemá bolesti. Ono to je prvý príznak, že liečba určitým spôsobom zabrala. Na budúci týždeň absolvuje Sersen prvé fyzické testy, ktoré ukážu odozvu na doterajšiu liečbu. Na základe toho budeme vedieť povedať, že či sa môže vrátiť na ľad a či jeho poranenie bude natoľko vyliečené, aby mohol ísť do zápasového rytmu. Verím, že sa to všetko stihne a stihnem ešte posledné zápasy v januári. V nich si bude chcieť otestovať zranené slabiny a hlavne získať hernú prax pred olympiádou. Ísť na olympiádu bez odohraných 2 mesiacov, neviem, či by to bola dobrá voľba, nielen pre mňa, ale aj celkovo, či by som bol prínosom pre mužstvo. Dá sa povedať, že sa cíti lepšie a že to smeruje k tomu cieľu, ktorý potrebujeme. Pred krmom.